Spolupráce sa nehrnú, tak som musela pristúpiť ku kritickému riešeniu a to je hľadať si prácu. Prešla som celé internety a nenašla som jeden jediný inzerát, ktorý by ponúkal peniaze za nič nerobenie. S týmto som vôbec nepočítala. Hľadáme ďalej nejakú vedúcu. Na to, že vraj nemám kvalifikáciu. Ty kvalifikácia čo? Ty si není ja, som kvalifikácia celá. Kristu šadneky. Pozerala som aj, či niekde nehľadajú ornitológa, lebo dovolím si tvrdiť, som taký amatérsky samouk. No žiaľ nič. Ornitológovia asi pracujú len cez leto. Tak som dostala fantastický nápad. Otvorím si vlastný street food. A v ňom môžem byť vedúca. Žiaľ už po jednom dni sa mi prestalo chcieť robiť, takže som si najala pracovníkov. Naša nová špecialita, ktorú ponúkame, sú takéto tyčinky s omáčkou. Aby ste vedeli, že nie sú otrávené, tak ja túto prvú porciu za vás skúsim. Dobre? Však spravím novú. Dobrý vedúci sa musí pre podnikanie obetovať. Táto porcia sa napríklad dneska nepredala, tak som sa obetovala, že ju zjem. Jeden za všetkých, všetci za jedného.